Takže v rámci MSR-ka ještě raz dvě jedničky na 2 litry a traja nejrychlejší. Gratulujeme. Takže v rámci MSR-ka nezávisle od kategorií, do kterých spadají traja nejrychlejší dnešného dňa. Môžem, nevadí. Mio, guma, pušku. Áno, zavadziaš. Takže potles, priatelia. Traja najrýchlejší. No, určite ste si to všimli. Takže traja najrýchlejší v E1-čkách nad 2 litre. A Igor by povedal, že tleskejte mi, ja to mám rád. Takže priatelia, traja najrýchlejší dnešného dňa. Ďakujeme veľmi pekne.